Tak dnes sme vyhrali nesmierne dôležitý zápas pre nás, hlavne z psychického pohľadu. V prvej časti sme mali územnú prevahu a dve nejaké zaujímavé pozície, ale v druhom počase sme to dotlačili aj tímovosťou do dvojgólového vedenia. Mali sme potom solidné pasáže na to, aby sme ten zápas ešte viac rozhodli, ale pre nás je podstatné, že mužstvo tento zápas zvládlo víťazne a ideme ďalej tvrdou prácou. My sme mali celkom dobrý úvod toho zápasu. V priebehu prvých 3 minút sme kopali 4 štandardné situácie. Dá sa povedať, že prvý polčas sme Žilinu udržali na dištanc. Okrem pijačkovej strely sa do nejakej vážnejšej šance nedostali. Len bohužiaľ, my sme smerom do ofenzívy urobili veľmi málo. V druhom polčase sa bohužiaľ veci opakujú tak, ako v každom predchádzajúcom zápase. My sme už bohužiaľ schopní inkasovať gól aj z autobusu alebo spoza štadióna. Situácia, kde Turčák mal loptu odkopnúť do autu, jednoducho to rieši tak, ako to rieši, prichádza z toho prvý gól. To, čo takisto stále opakujem, že sme úsekové mužstvo a jednoducho v tom úseku sme schopní vyrobiť ďalšie chyby a v rozpäti, tuším, 5 minút prišiel hneď druhý gól po štandardnej situácii, keď nevieme odkopnúť loptu a samozrejme, že mužstvo, ako je Žilina aj v situácii, v akej sa nachádza už svojou skúsenosťou, takýto zápas nepustí z rúk a tým pádom už bohužiaľ niektoré naše, by som povedal, herné situácie vyzneli, musím to bohužiaľ povedať, až tragikomicky, čiže z tohto pohľadu víťazstvo Žiliny úplne zaslúžené. Až podnes viac menej riešim práve to, že futbalovosť musia dať bokom a jednoducho tí hráči musia aspoň sa biť za to tričko Nitry, ktoré na sebe nosia a bohužiaľ, pokiaľ to jednoducho tí hráči v sebe nemajú alebo možno sú už hlavami niekde inde alebo dohrávajú súťaž. Veľmi zložitá situácia to je. My sa o tom pred zápasom ako s Adrianom bavili, že dneska tréner, ktorý vie otvoriť hráčovi hlavu a vidieť, kde práve myslám je, a sme možno zázrační tréneri, najlepší tréneri ligy. Ja som to nedokázal.